ráno. Dobré ráno, my sme v autobuse. Áno, dnešný deň začíname cestu v MHDčke v Palerme. No. Tu máme cestovný rozpis, kde asi ideme. Našťastie tie tabule nehovoria to, čo je písané na internete, ale pri vstupe do autobusu nás vlastne zastavila hneď pani, či máme lístky, niečo ako revizorka. Danielka sa opýtala, že či ideme správne, povedali jasné, není problém, takže pravdepodobne niekde dojdeme. Dúfajme, uvidíme. Dnešný deň teda takto, ráno autobus a ideme trošku na turistiku. Prišli sme do Mondela autobusov, MHDčkov. Áno, a prší. Značenie MHDček je znova chaotické, autobus ide od niekiaľ, kde nie je vyznačené, áno, more za nami, a kde nie je nič vyznačené, že ten autobus by odtiaľ mal ísť. Jazda adrenalinová, ako to si myslí, že nočné Palermo je nejaká dráma, tak nech si idem MHDčkou z Palerma do Mondela. 30-ka je asi 130-ka, prednosť v jazde má ten najsilnejší, najrýchlejší, takže predpokladám, že autobus. Ale došli sme tu, prší, ale ideme sa aj tak poprechádzať. Cieľ dnešnej cesty. Kaktusy? Kaktusy veľké ako stromy. A sme v cieli. Sme v cieli. Pre začiatok. Prvý cieľ. Tak, na začiatok dňa sme si dali prvý cieľ. Sme na Cipe. Prechádzku, áno. Počasie je také, že Premelivé. ďalke prší. Sem tam aj tu prší. Ale tam, kde ideme, sa vyjasňuje. Dúfajme. Láska, čo tam je? Kozičky. Koza Nostra Mafia. Aj čierna. Ideme si dať kapučinko, mali sme croissant a budeme čakať, kým sa trošku zlepší čas. Akurát sme spraskali tam vonku pri mori. Tam začína zase ešte. Letné kúpalisko. Ideme papať. Ideme. Nakoľko vonku prší? Áno. Tak sme hľadali nejaké lokálne občerstvenie nedaleko autobusu. Môžeš. Našli sme v Taliansku netradične pizzu. Takú, no. To slovenský posuch. Dobrú chuť. Dá také ako lískové cestičko s rozienkami. Tuto je, že figy, čokolády a ešte niečo. A toto je to cesto, čo sme videli tam. Nevieme, čo to je.
Snad to bude dobre. Aspoň, že neprší. No kde sme? Sme pod horou Pellegrino pri chráme Santa Rosalia. Santa Rosalia. Áno, Chrám vytesaných do skaly. áno. Ha, V jaskyni. Tak prepáč, v jaskyni. Je tam momentálne zima a vlhko? Ako keby to bolo fakt v tej jaskyni. Akoby. Áno, čakáme ešte za chvíľočku, konečne možno prestane pršať a vyjdeme na Monte Pellegrino, úplne na samotný vrch a budeme sa kochať slniečkom a pohľadom na Palermo. Snaď. Snaď. Slovenský Janošik za nami. Co to je? To je tá pani Rosalia. Sveta. Rosalia, Sveta, Rosalia. A tu má dole nižšie kostola. Ten V jaskyni. For sex and brands with a touch of vanity. People smiling out of happiness. This is hospitality. A country of pleasures, a country of melody, a country of lovers waiting to love you. Be Italian, you'll be like a melody. Be Italian, all you need is extra fantasy. Poverty, money problems and the rest. No more guesses and no more lies. Only flowers, only smiles. Ukáž kozy. Forget appearances, just Tam ask sú. and you shall get. Everyone I'm sure will smile at you because this is Italy. Zatiaľ najvyššie miesto, kde sme sa dostali. Je tu iba veľa vysielačov. Nejaký padnutý vysielač. Ten je za tým. A ideme nájsť nejaký výhľad na prístav na Palermo. Takže dnešných pár výletov je za nami. Ráno sme boli, Mondello. to je presne za nami. Áno. Potom sme trávili čas dole v Palerme, vďaka počasiu, ktoré bolo nádherné, upršané. Tak sme sa schovávali. Dostali sme koláčiky, teda zaplatili sme koláčiky, ktoré, Boli hnusné. ale nemôžeme povedať, že boli zle, boli hnusné. Dali sme si v kávu v meste Mondele. Potom sme sa vydriapali Tam hore. Tu dole je vlastne chrám. Nad chrámom je jedna vyhliadka, obišli sme to celé takto dookola, dostali sa až úplne hore a teraz sa vraciame vlastne nad Palermo druhou stranou. No a z tejto strany už vidno Palermo. A čo nás ešte dnes čaká?
Zostup, Zostup. trese, Stres a bezpečí. trese a bezpečí, hej. Hlavne to. Hlavne v strese a v bezpečí. Hlavne bezpečí. Ideme udržovať stres a snáď budeme v bezpečí. A možno sa aj najeme. Už si hladná? Tak neviem, no. Mali sme iba malú pizzu, takže... Tak už si iba hladná. kúsok. Kúsok. Nie, že malú pizzu, iba odrezaný. To super. Nič. Musíme sa nájsť, lebo vidím tu mierny konflikt. Dobre. Zatiaľ. Questa mattina mi sono alzato, oh bella ciao bella. To môže byť. Je tu síce strašný hluk, ale pičo nekrajajú, hej. Kuchár nemá nožík. A moja láska už nemá trpezlivosť, lebo papa, kým ja ešte krajem. Oh bella ciao bella ciao bella ciao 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 bel partigiano, portami via che mi sento